slovenskom jazyku. A preto sme sa rozhodli práve tento deň spojiť s odhalením novozrekonštruovanej fasády divadla. Stavebné práce na fasáde boli ukončené 18. decembra v minulom roku a začali 15. augusta. A táto rekonštrukcia je možná vďaka kapitálovej investícii, ktorú do budovy divadla vykonal náš zriadovateľ Trnavský samospráv. Fasáda je teda hotová, dnešným dňom aj otvorená, alebo teda predstavená s tým, že boli ukončené restaurátorské práce a dúfam, že bude skrášľovať Trojičné námestie v Trnave a viac pritiahne ľudí z celého regiónu na program, ktorý Trnavské divadlo pripravuje. Trnavský samostatný kraj, ktorý si kladie ako jednu z priorít kultúru, investuje dlhodobo do ochrany, rekonštrukcie a ďalšieho rozvoja budov, v ktorých sídlia kultúrne inštitúcie v zriadovateľskej pôsobnosti Trnavského samosprávneho kraja, čo je základný predpoklad toho, aby tie budovy boli navštevované, aby sa v nich návštevníci aj zamestnanci dobre cítili, aby sme spolu vytvárali kultúrnejší kraj. Preteším sa a dúfam, že táto kultúrna dominanta nášho Trnavského kraja nebude navštevovaná len našimi obyvateľmi Trnavského kraja, ale aj celým Slovenskom.